Mestská časť Ružinov posledné roky zrekonštruovala viaceré športové areály, ktoré sú súčasťou základných škôl. Tieto športoviská v doobedňajších hodinách slúžia žiakom škôl na ich pohybové aktivity, no a v tých poobedňajších a večerných hodinách sú sprístupnené širokej verejnosti. Nie je úplne bežné, že školy a školské areály sú prístupné obyvateľom. Ten taký štandard aj z minulosti bol taký, že školský areál je proste uzavretý, oplotený a školy nechcú, aby tam verejnosť chodila. My sme prijali opačnú politiku otvorených školských areálov, čiže v zásade všetky školské areály škôl v Ružinove sú v tých pobednejších večerných hodinách a cez víkendy otvorené obyvateľom. Niekde je to jednoduchšie, niekde náročnejšie. Treba ale povedať, že mnohé športové kluby v Bratislave majú akútny nedostatok ihrísk a celkovo priestoru na športovanie. Aj preto sa často stáva, že pri organizovaných tréningoch obsadzujú voľne dostupné a pre verejnosť otvorené areály, čo sa ale niektorým športujúcim obyvateľom nepáči, keďže väčšie skupinky športoviska blokujú. Máme napríklad areál pri Retre, veľký, kde mestská časť naozaj investovala veľké peniaze, ktorý je len pre všeobecnú verejnosť. A napriek tomu tam tie športové kluby začali chodiť a obsadzujú to tam a vznikajú z toho konflikty. Obsadia veľmi veľkú časť, dochádza tu k rôznym kolíziám. Aj dneska počas tohto behu došlo k malým kolíziám. Je fakt, že predpokladám, že nemajú tú drahu ani kúpenú, ani zaplatenú. A je to naozaj problém, pretože tých ľudí a tých klubov, ktorí by si to tiež mohli obsadiť, je veľa. A už nehovoriac o tom, že tu chodia aj psíčkari, rodičia s malými deťmi, ktorí tu chodia s kolobežkou. A tých kolízií, či už s obsom, alebo s malinkým bábetkom, tu už bolo veľa. No rozhodne by malo byť viacej takýchto športovísk a dráh tartanových, ako je táto. V Čechách, na Moravie je to v každej dedine. A po druhé, možno, že miesto ďalšieho zimného štadiónu, ktorý sa chystá asanovať, lebo jeden tu už máme, tak by bolo dobre dať krytú halu znova pre bežcov. Nie, vôbec mi to neprekáže. Myslím si, že sa tu zmestí kopa ľudí a že si spravíme miesto, keď treba. Na športoviskách je ale niekedy doslova nátresk, čo potvrdzujú aj samotné kluby, ktoré areály na tréningy využívajú. Bohužiaľ, nemáme tento statok, ale pri tom behu dá sa aj pomimo tej dráhy, ale keď máme tie špeciálne tréningy, aj drill techniky, bohužiaľ tu musíme ísť na dráhu a teraz je tu akurát málo ľudí, ale keď je pekné počasie, tak je tu dosť ľudí a sa tu bijeme o miesto. Starosta Ružinova takisto tento problém vníma a plánuje ho v blízkej budúcnosti vyriešiť nasledovným spôsobom. A to najhodnejšie riešenie je naozaj mať urobený nejaký harmonogram, ktorý je jasne vypísaný tam na tom každom ihrisku a vie sa tam, že napríklad každý pondelok, stredu, piatok na 3 hodiny tam chodí nejaký športový klub, ktorý tam trénuje a v tých zvyšných hodinách je to otvorené pre verejnosť. Pre TVR Valeria Konevých.